Mnoho žien si kladie tú istú otázku, prečo sa mi stále opakuje ten istý typ vzťahu. Prečo si priťahujem mužov, ktorí sú emocionálne nedostupní, chladní, komplikovaní, nevyspytateľní, alebo takých, ktorých musím zachraňovať, chápať, čakať na nich, starať sa o nich, dávať im nekonečné šance. A tá najťažšia otázka znie, čo so mnou nie je v poriadku? Pravda je však iná. Nie je to o tom, že by si bola pokazená. Je to o tom, že tvoje vzťahy sú často len odrazom toho, ako veľmi si sa kedysi odpojila od seba a ako veľmi si zvykla necítiť. Prečo necítiť? Pretože niektoré emócie boli kedysi príliš veľké na to, aby si ich zvládla. Možno už v detstve. Keď si ako dieťa túžila po láske, ale láska prišla s podmienkami. Musela si ju zaslúžiť. Byť tichá, poslušná, silná, výkonná. Keď si plakala, niekto sa ťa spýtal, a to už zase plačeš? Keď si sa nahnevala, bolo ti povedané, že si nevďačná. A tak si sa naučila jedno, že cítiť znamená byť zraniteľná, slabá, nevhodná. A že ak chceš byť prijatá, musíš prestať cítiť. Musíš sa ovládať, usmievať, fungovať, byť rozumná. Časom si osvojila mechanizmus prežitia. Nepozerať sa dovnútra, necítiť, nerozoberať, nepýtať sa, čo cítiš, len konať, starať sa o druhých, byť na blízku, byť tá silná, tá, čo zvládne všetko. Ale v tichu, keď si bola sama, prišlo čosi, čo ťa tlačilo zvnútra. Prázdno, osamelosť, zmätok. A tak si hľadala niekoho, kto ťa naplní. Nie láskou, intenzitou, nie vedomou prítomnosťou, ale emočným vypätím. Hádky, nepredvídateľnosť, očakávanie, nádej a potom frustrácia. Tento cyklus nie je závislosťou na človeku, je závislosťou na pocite, ktorý ťa drží mimo tvojej vnútornej bolesti. Pokiaľ riešiš druhého, nemusíš sa pozerať na to, čo cítiš ty. A presne preto sa opakuje. Vždy nový človek, iné obaly, ale tá istá hlboká vnútorná dynamika. Podvedome si tak volíš vzťahy, ktoré ťa nepripájajú, ale odpájajú. Ktoré ťa emocionálne zamestnávajú tak veľmi, že ti zostáva len málo priestoru na otázku, ako sa cítim ja. A ak aj príde niekto dobrý, úprimný, láskavý, tvoje telo na neho nereaguje. Necítiš chémiu, alebo ťa to nudí. Prečo? Pretože tvoje vnútro nerozpoznáva zdravie ako lásku. Rozpoznáva ho ako niečo neznáme a neznáme znamená nebezpečné. Z psychologického pohľadu ide o tzv. Attachment trauma, trauma pripútania. Ak si sa nenaučila bezpečne pripútať v raných vzťahoch, dnes nevieš, ako vyzerá zdravá blízkosť. Z duchovného pohľadu ide o odpojenie od duše. Tvoja duša chce lásku, ale tvoja nervová sústava ju nevie rozpoznať. Preto ťa to stále ťahá k niečomu, čo je síce známe, ale nefunkčné. K nesprávnym ľuďom, ktorých duša kričí, znovu ma zachráň. A tvoje vnútorné dieťa v tom nachádza zmysel. Lenže zmysel, ktorý neprináša pokoj, ale len ďalší cyklus bolesti. Až kým neprídeš do bodu, kde cítiš, už nemôžem. To je bod zlomu. Nie preto, že sa niečo pokazilo, ale preto, že sa duša konečne rozhodla pre niečo iné. A tá cesta to iné nezačína tým, že si prestaneš priťahovať zlých mužov. Začína tým, že si dovolíš cítiť samu seba, svoje telo, svoje emócie, svoje hranice. Začneš si klásť otázky. Naozaj chcem byť zachraňovateľka? Prečo ma vlastne priťahuje niekto, koho musím presviečať, že som dosť? A až keď sa na to pozrieš bez obviňovania, ale s láskou, môžeš začať prepúšťať. A tu začína tvoja cesta späť k sebe, krok za krokom, bez tlaku. Tu je niekoľko liečivých nástrojov, ktoré môžeš začať používať hneď. Začni si viesť denník pocitov, ale nie tak, ako ťa učili. Nenúď sa písať veľa, len sa každý večer spýtaj, ktoré 3 emócie som dnes cítila. Môžu byť jemné,
Neistota, otúpenosť, spokojnosť, hnev. Všetko je v poriadku. Dôležité je, že sa učíš zaznamenávať. Zrazu si po pár dňoch začneš všímať vzory. Čo ti niečo spôsobuje, čo ťa uzatvára a čo ti prináša jemnosť. Ďalšia vec. Skúšaj sa každý deň dotknúť seba s plným vedomím. Ruka na hrudi, na bruchu, objatie cez ramená, len chvíľa prítomnosti, bez hodnotenia. Tvoje telo si na začiatku možno nič nevšimne, ale časom sa ti začne diať to, že sa pri tomto dotyku objavia slzy, alebo pokoj, alebo pocit, som tu, konečne, to je návrat. Ak cítiš úzkosť z ticha, nastav si každý deň 5 minút ticha bez podnetov, bez hudby, bez telefónu, len ty a dých. Môže to byť na začiatku nepríjemné, to je normálne, ale aj tu sa učíš, už neutekam od seba, aj keď neviem, čo cítim, aj keď mi je nejasno, aj keď sa bojím. Ďalším veľmi jemným, ale účinným krokom je, začni si všímať, kde v priebehu dňa hovoríš áno, keď vnútri cítiš nie. Vzorce nevedomej loajality, prispôsobenia, hľadania prijatia cez výkon, to všetko môžeš začať meniť len vtedy, keď si ich začneš uvedomovať. Zapisuj si každý večer aspoň jedno miesto, kde si seba opustila a na druhý deň sa vráť, nie výčitkou, ale novým rozhodnutím. A napokon, nechaj sa počuť. Ak niekto dôveryhodný v tvojom živote vie držať priestor, podel sa o to, čo cítiš. Ak nie, nahraj si hlasovku pre seba. Počúvaj svoj hlas. Uč sa, ako znieš, keď si úprimná. Veľa žien má zablokovanú komunikáciu práve preto, lebo ich nikto nikdy nepočúval. Ale keď sa naučíš počúvať sama seba, tvoja duša prestane kričať. Až keď tvoje telo zažije, že si tu preň, tvoje vzťahy sa začnú meniť. Prestaneš byť magnetom na nezrelé spojenia, lebo už nebudeš emocionálne hladná, budeš napojená. A z tejto energie už nebudeš priťahovať ľudí, ktorí ťa majú rozptýliť, ale tých, ktorí ťa uvidia, spoznajú, príjmu. Nie preto, že to potrebuješ, ale preto, že si už s tým v sebe v súlade. Ak túžiš pochopiť svoje vzorce ešte hlbšie, transformovať ich do vedomia, naučiť sa, ako rozpoznať emocionálne nezdravé väzby, vytvoriť si stabilitu v sebe a začať priťahovať vedomé vzťahy a čisté spojenia, pozývam ťa na moju individuálnu konzultáciu alebo do priestoru na Hero Hero. Tam nájdeš liečivý obsah, vedené meditácie, ženské témy, emočné sprievody, ktoré ťa povedú do ticha, kde sa konečne začne ozývať tvoja vlastná pravda. Link je pod videom. Toto nie je cesta, ktorú musíš prejsť sama. Ale začína jedným krokom, tvojim rozhodnutím prestať utekať od seba a konečne sa začať cítiť. Bez strachu, bez výčitky, bez hrania role, len ty. Pravdivo, so srdcom otvoreným najprv pre seba a potom pre lásku, ktorá bude stáť za to.